Na internete sa chatuje, hrajú hry, pozerajú videá a maximálne občas sťahujú referáty. A tak sme sa veľmi potešili, keď nám tento rok oznámili, že budeme noví notebookači. No prepočítali sme sa. Ono to funguje celkom inač. Učiteľka príde do triedy a že nakopírujte si súbory na dnes. A už to ide. Jeden program za druhým, testy, linky, nájdite, prečítajte, vysvetlite. A niekedy nemáme čas za celú hodinu ani na Facebook odskočiť. Doma ma podpichli, len aby ste nezabudli čítať. A tak sme minulý týždeň nadniesli na debatnom klube s riaditeľkou, že zistíme, ako je to s čítaním. Spracovali sme dotazníky od žiakov, učiteľov, rodičov a urobili krátku anketu. Čítaš doma? No áno. A čo také čítaš? Rôzne knihy, napríklad Harry Pottera. A akú knihu si čítala naposledy? Šokujúce priznanie. Je tam nejaká hlavná postava? Áno, jedno dievča, ktoré chodilo s prezidentovým synom. A o čo sa tam jedná? Vlastne tam ide o lásku, hľada si tam priateľa a nájde ho. Ahoj, čítaš doma? Nie. A prečo? Prečo? Nechci sami. Čítam časopisy každý deň a ak mám čas, prečítam si nejakú knižku. Akú knihu si čítala naposledy? O Cukrová vata. A čítavaš knihy? Iba keď sa mám na čo učiť. A literatúra ťa nezaujala? No ani nie. No tak čítame tam také, teraz také, že básne, no také ľubosné, tak to ma moc nezaujíma. Áno, čítam teraz knihu Rečtela. Áno, teraz mám rozčítanú knihu, volá sa Jazda za mesačného svitu. Čítaš knihy na internete? Áno. Ako si ich vyhľadávaš? Proste dám si do vyhľadávača, vyhľadá mi to rôzne stránky na knihu, ktorú chcem. Áno, čítavam, našiel som si jednu na internete, volá sa, že Grizzly Gabo. Do vyhľadávača si dám Dani Blogger a tam si proste nájdem tie knihy, ktoré čítavam. A ako si sa dostala k tým internetovým knihám? Kamarátka mi poslala link na Facebooku. Hovorili, že asi pravdu? Pozor, skúška správnosti. Súťaž o najlepšieho moderátora bola zábavná, mali sme prečítať text v titulkoch, ktoré išli najskôr veľmi rýchlo a postupne sa spomalovali. Každý si myslel, že niekomu napadlo, že každý prekvapilo nás, že sa našli aj takí, čo to prečítali v najväčšej rýchlosti. S čítaním to vôbec nie je také zlé, ale vždy je čo zlepšovať. S učiteľmi sme sa dohodli, že si budeme robiť rôzne súťaže, triedne knižnice, týždeň hlasného čítania, viac budeme využívať školskú knižnicu, ktorá je pre žiakov našej školy vždy otvorená, veď nemá ani dvere. A ja mám nápad, na najbližšom stretnutí s riaditeľkou navrhneme zakúpiť čítačky kníh, veď už žijeme v 21. storočí.